Ako to teda bolo? Otvoril sa ten druhý západný front práve tým D-Day, vylodením? Ten termín po otvorení druhého frontu samozrejme je spojený s vylodením Normandii. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vedeli ste o tom, že v páse asteroidov krúži jeden taký malý asteroid s menom 314-62 Brchnelova? Ja som to nevedel, zistil som to len relatívne nedávno, tak sme sa podujali zistiť, čo vlastne za tým je. Ten asteroid je totiž pomenovaný po jednej mladej slovenskej vedkyni, ktorá momentálne pôsobí na Katolíckej univerzite v belgickom, teraz dúfam, že to poviem dobre, Leuvene, alebo Leuvene, ona ma opraví, pretože ju máme teraz už na diaľku, sme sa s ňou spojili. Toto je 24 podcast, moje meno je Jano Mečiar a tá vedkyňa je Michaela Brchnelová, ktorú takto môžem oficiálne privítať tu náš v štúdiu na diaľku. Dobrý deň. Dobrý deň. No ako je to s tým Leuvenom? Leuven, oni majú špeciálnu vyslovnosť, ale tá nie, nezvládam na 100%, takže to je v poriadku. Dobre, takže Leuven. No ale tá zaujímavejšie o mnoho je tá planetka. Ako sa vám prosím podarilo, že vy máte, tuším, 24 rokov, alebo tak nejak, tak... Možno 26, už tak, stará. Tak 26, dobre, no. 26 rokov, ale je po vás pomenovaný asteroid. To je akože veľká podsta. A to bola vlastne v rámci ceny, čo sme mali, keď som bola na takej študentskej súťaži počas strednej školy, Intel ISEF, tak vlastne deckám, čo povyhrávali zlaté a strieborné medaily v svojich disciplínach, tak ako odmenu, okrem nejakej tej peňažnej odmeny, tak dali aj planétku. Je to pekné, lebo tých planetok je strašne veľa, toho je 100 tisíce, takže ani to nemá už podľa čoho pomenovávať. Takže týmto spôsobom ich to nič nestojí a ja mám z toho pocit, že mám svoj vlastný kameň vo vesmíre. Tak ale určite, to je výborný pocit, toto vám v tom takom tom dobrom slova zmysle, akože závidím, to je naozaj, že super. Viete vôbec, aké to má rozmery? Lebo ja som sa pozeral, parametre, všetko som našiel, ale nikde som nenašiel rozmery tej planetky. Ja si myslím, že oni prejkeni nevedia presne rozmeny, vedia plus minus hmotnosť, ale ono, mne to vlastne aj nepatrí. Ja tam nemôžem ísť teraz zasekeť paradajky, dajme tomu, aha, alebo nemôžem to teraz to začať tam dolovať niečo, a len to je pomenované teda. Ale akože na rozdiel od tej peňažnej odmeny to ostane na život. Takže áno, tiež. To tam zostane už na veky v podstate. Že tam bude krúžiť stá... Ak sa nezrazí, áno, to je pravda. No inak, toto je tiež celkom zaujímavé, tá súťaž, do ktorej ste sa zapojili a v ktorej ste zvíťazili, a vďaka ktorej tá planetka má meno Brchnelová. Tam to bolo, myslím, že ste boli ešte na strednej škole vtedy a tam ste riešili rentgenové žiarenie s pozostatkou supernovy Tycho, áno? Mhm. O čo tam išlo? Ono to je, my totiž máme veľa rôznych kosmických častíc, ktoré doletia až na Zem s vysokými energiami. A tieto majú, ono to je dosť problém, pretože nám to vie zničiť elektroniku na satelitoch a tak ďalej. A veľa z týchto častíc má strašne vysoké energie a nevedeli sme úplne, a nevieme stále na 100%, že odkiaľ tieto energie prichádzajú. Vieme teda, že niektoré prichádzajú z čiernych dier, niektoré z veľmi aktívnych galaktických centier, ale je tam nejaké spektrum tých energií, ktoré sme úplne dobre nechápali. No a vlastne v rámci toho projektu sme sa pozerali na vlastne, čo ostane, keď máte výbuch supernovy, vybuchne hviezda. Ostane z toho taký ten krásny oblak, čo ste asi videli na rôznych tých Hubble obrázkov a tak ďalej. No a tam je potom istá konfigurácia magnetického pola, tam sa vlastne tie častice vedia urýchliť na také vysoké energie a to potom zasiahne možno niekedy aj Zem teda. A my sme sa vlastne snažili ukázať, že naozaj to v týchto pozostatkoch po supernovách ide, že sa tam tie častice môžu takto urýchlovať. Vy ste pritom využívali dáta z Európskeho vesmírneho observatória XMM, Newton sa to myslím volá, alebo volá, ešte stále to krúži okolo Zeme a funguje to? Áno, tam je tá historka, že ja som totiž nebola, ako ste hovorili, tak som bola na strednej škole, takže človek nemal úplne prístup k takýmto databázam, tak ja som im napísala básničku, aby mi dali vlastne prístup do toho. Som napísala ako strašne ten ďalekohľad mám rada. A im to prišlo asi zlaté, neviem, akože asi by mi to tiež prišlo teraz zlaté, keby mi takto niekto napíše. Mm-hmm. 14 rokov som mala, či koľko, 15. A tak potom mi vlastne dali jednak prístup a druhá mi poslali nejaké suveníry, ktoré ešte stále mám. Čiže to bola vaša vlastne taká prvá spolupráca s Európskou vesmírnou agentúrou? Áno, dá sa povedať. Dá sa to tak povedať.
aká bola vlastne vaša cesta vôbec do tejto oblasti vedy? To hovoríte, že ste mali 15 rokov vtedy, to znamená, že toto vás muselo chytiť už vo veľmi nízkom veku. Ja som mala asi 9 alebo tak. Moji rodičia boli super v tom, že nás asi nemali moc veľa energie so sestrou, tak nás poslali na všetky možné krúžky, keramika, tanec, všetko možné. A raz som si vymyslela, že chcem ísť na astronomický krúžok, lebo som videla na oblohe hviezdy a je tri boli na peknej línii a som chcela zistiť, že aké to je súhvezdie. To bol pás Orionu? Presne tak. Ale v tom roku 2004, či koľko kedy to bolo, tak som Google ešte nefungovala tak, že tam dám po slovensky tri hviezdy vedľa seba, čo to je. Uh-huh. Nevyhodí to, že Orion, tak som sa o tom veľa som o tom čítala a tak ďalej. A nakoniec sme našli astronomický krúžok v Bratislave a zdarma astronomického klubu Bratislava. Tak som začala chodiť a boli tam super ľudia. Väčšinou boli trocha starší než 9, mali väčšinou 13, 14, to boli veľkáči. Ale vlastne všetko ma naučili, održali ma tam a som sa naučila to veľmi, veľmi rada. Áno, len astronómia, to je síce pekné, že hviezdy, krásne obrázky z Hubbleho teleskopu alebo teda z Jamesa Webba, to je všetko nádhera, ale to je v podstate ťažká fyzika. A to už nie je až taká zábava. To už treba naozaj vedieť a pochopiť. Áno, ono, toto je dobré asi mať nejakú tú periódu tej fascinácie počas strednej školy, keď sa človek na tie obrázky pozerá a keď sa mu to strašne páči, lebo potom dojde na vysokú školu a tie rovnice, všetká tá teória mu vrazí do tváre. Ale zase na ďalšej strane, keď človek vie, že ho to baví a že sa mu páči tak kvázi tá aplikácia toho, tak je dosť ľahšie sa na tú matematiku zvyknúť, na tú fyziku. A ono to je kvázi ako učiť sa iný jazyk. Takže to je dosť ťažké, ale keď už človek zvykne, ako sa v tom dá vyjadriť, čo chce povedať, tak už to potom ide relatívne jednoducho po pár rokoch. Mm-hmm. Ja s tým môžem súhlasiť, sme sa tu rozprávali už aj s matematikmi a fyzikmi a presne toto hovorili, že keď sa človek do toho dostane, tak tá matematika, ktorá je základom absolútne všetkého, vie byť že krásna a elegantná a človek sa v tom nebojuje s tým, ale dokáže v tom plávať. Krásne sa v tom orientuje. Je to taký univerzálny jazyk. My to vidíme, keď dojdú kvázi návštevníci do našeho centra z iných krajín a niekedy tam je problém s jazykom, hlavne keď sú to mladší tiež doktorandi a nevieme niečo pochopiť medzi sebou, tak napíšu tú rovnicu, nakreslia graf a hneď viem, o čom sa rozpráva. Takže to je univerzálny jazyk pre nás. Tak my, čitatelia sci-fi románov, vieme, že teda základná vec na komunikáciu medzi mimozemskými civilizáciami je matematika. Matematika, možno ešte hudba, sa dá povedať. Áno, blízke stretnutia tretieho druhu, pamätám. Ale matematika je tiež svojím spôsobom hudba, len trošku inak vyjadrená. Nie, hudba je svojím spôsobom matematika, len trošku iným spôsobom vyjadrená. Presne tak, väčšina mojich kolegov hrá na nejaký hudobný nástroj. Toto je jedna vec, ktorú som si fakt všimla aj počas štúdia, aj teraz počas práce, že väčšina ľudí okolo mňa, čo sa venuje matematike alebo fyzike, tak tiež majú záľubu v hudbe. Mm-hmm. Sú to krásne vzorce, keď sa tá hudba zapíše, takže to je naozaj že elegantné a krásne. No ale to sme trošku odbočili, ja som sa chcel ešte tej vašej ceste trošičku venovať, lebo vy ste vyštudovali gymnázium tu na Slovensku a potom vaše cesty zamierili úplne že do zahraničia. Ako a kam? Ja som teda vedela, že chcem robiť s tým vesmírom. Tiež som ale chcela robiť niečo viacej aplikované, nielen čistú astrofyziku alebo astronómiu, ale niečo, čo som vedela, že to budem môcť niečo reálne staviať a navrhovať. Tak som išla na, to sa volá, že aerospace engineering, kvázi letecké vesmírne inžinierstvo dokopy. A jasne, že tieto programy už sú aj na Slovensku, aj sú bližšie, ale ja som to chcela robiť už od bakalára. Nechcela som mať nejakého všeobecného bakalára. A práve taký jeden program je v Holandsku na univerzite v Delfte, kde vlastne už od bakalára sa venujú študenti lietadlám a vesmírnym misiám. Takže tam som išla, je to tam aj po anglicky, nie to ani po holandsky, takže to bola jednoduchá voľba. No a teraz ste zakotvili v Belgicku. Ja viem, že to je kúsok, ale predsa len. Áno, ja som potom, vlastne keď už som dorobila magistra, ja som sa venovala vysokorýchlostnej aerodynamike, vlastne vstupu do atmosféry a tak ďalej. A to je vlastne vysokorýchlostný, vysokoenergetický plyn. A to ma strašne bavilo, toto simulovať plyn 3 megy za 30 tisíc stupňov. No a potom som sa pozerala, keby som robila doktorát, lebo som vedela, že v tom výskume chcem pokračovať.
A jasné, že mala som aj tú možnosť ostať v tom Delfte, ale z Belgicka mi ponúkli dosť lepšiu, jednak zaujímavú tému, že sa nemusím nutne úplne špecializovať, že mám viacero projektov, na ktorých pracujem, a druhá je celkovo lepšie pracovné podmienky, tak som išla na juh o asi 100 kilometrov. Čiže ste si mohli vyberať v tomto smere. Áno, to je výborné. A ešte dokonca tu funguje veľmi podobná kultúra, veľmi podobný jazyk, takže mám pocit, že niekedy som sa ani neodsťahovala. Mm-hmm. No práve keď som si pozeral aj vaše práce, tak ten váš záber je naozaj že taký široký, že ste prešli takými rôznymi fázami, ako sme hovorili na začiatku, to boli štúdium pozostatkov supernovy Tycho, potom ste sa venovali, ja som si tu aj vypísal, že kryočerpadlá pre elektrické pohony družíc, modelovanie hypersonického spaľovacieho prúdenia, optimalizácia tvaru telies pri vstupe do atmosféry, simulovanie procesov v slnečnej koróne a tak ďalej. To je naozaj že taký veľmi široký záber. Ono to tak znie, pretože sú to veľmi rôzne aplikácie, ale ono ten typ fyziky je veľmi podobný. Ja sa teda venujem v simulácii vysokoenergetického nabitého plynu. A potom záleží, čo ten plyn konkrétne je. Ak to je to slnko, tak sa pozeráme na vodík a helium. Používame nejaké tie Navier Stokes rovnice, takéto veci, aby sme to simulovali. Tie isté rovnice v trošku inej forme, ale plus minus to isté používame pri zostupe do tej atmosféry Zeme, keď ideme z vesmíru. Len namiesto helia a vodíka tam nemáme tieto, ale máme tam normálny vzduch. Keď sme simulovali tie motory, to sme robili v Göttingene, v Nemecku, v nemeckom vesmírnom centre, tak vlastne to je zase znova nabitý relatívne rýchly plyn, ale nie je to vodík, nie je to vzduch, ale je to krypton alebo xenón. Takže ono, ten set tých rovníc, ktoré používame na to modelovanie, je veľmi podobný medzi tými rôznymi aplikáciami, len teda potom to vyzerá ten produkt úplne inak. Takže ja vlastne robím plus minus stále to isté, len na rôznych aplikáciách. A to sa mi strašne páči, lebo ja neviem, či by som mohla robiť jeden konkrétny projekt, teda 4-5 rokov v kuse, ale týmto spôsobom mám prístup k tomu porozumeniu, že jak tie simulácie fungujú a môžeme robiť na viacerých projektoch. Poďme trošku možno podrobnejšie o tých projektoch. Mňa zaujali tie elektrické motory pre vesmírne sondy. A teda ich, vy ste konkrétne tam riešili kryočerpadlá, tak najprv vysvetlite, čo sú to kryočerpadlá a potom k tým elektrickým motorom. No, v Göttingene, v tom nemeckom vesmírnom centre, oni tam majú jednu z najväčších válkových komôr v Európe, 12,5 metra to má. Strašne, strašne veľká válková komora. Na dĺžku, na výšku to má asi 3-4 metra. No a vlastne, keď chcete vyslať jónový motor do vesmíru, na orbitu, tak musí byť certifikovaný a musíte vedieť plus minus, aký má výkon. No, to treba robiť v takýchto obrovských vákuových komorách. Lenže samozrejme takéto niečo operovať, takúto vákuovú komoru, to je strašne drahé, lebo tam musíte mať kvázi vesmírny level váku, to musíte konštantne evakuovať. A ten motor, keď beží, tak stále produkuje, vypúšťa ďalší plyn, takže to musíte konštantne zachytávať. No my sme vlastne modelovali jednak to, koľko toho plynu z toho motoru vyjde. A druhá, ak sme vlastne navrhovali, ako presne rozmiestňovať tie kryočerpadlá, to je vlastne plošina s rôznymi povrchmi, strašne nízka teplota, 20 až 40 kelvinov, takže minus 230, dajme tomu. Či ano, nie je 200, no, tak nejak. Nie. 250 minus 230 stupňov, no. Takže strašne, strašne studené. A tam vlastne, keď ten plyn na to dojde, tak tam vlastne zamrzne a už nie je v tej vákuovej komore. Takže sme sa snažili týmto spôsobom tiež aj nekúšetiť trocha peniaze a dávať tieto čerpadla na správne miesta, pretože bežať takúto vákuovú komoru, len to čerpanie na hodinu je okolo 2000 eur. Mm-hmm. A samozrejme, že pokiaľ tam sú všetky ďalšie aspekty toho behu, tak sa to veľmi nakopí. Takže toto bolo ten nápad toho celého a potom samozrejme okolo toho treba simulovať, že ako sa ten motor správa. Tam je tiež problém napríklad ten, že my vlastne vypúšťame ionizovaný nabitý plyn a on sa môže v istých podmienkach vrátiť naspäť na tú vesmírnu loď, na ten satelit a poškodiť tie materiály, takže do akých miest to môže stáť a tak ďalej. On sa používa na manevrovanie vo vesmíre tieto elektrické, teda ionové motory, aby som bol presnejší? Mm-hmm. Áno, takže keď sa potrebujete narotovať alebo prípadne trocha zmeniť orbitu, vyjsť hore na orbitu, tak teda je takéto. Oni majú dosť nízky výkon oproti chemickým motorom, ale sú veľmi efektívne, takže nepotrebujete tak veľa paliva. Takže na také menšie zákroky, ako natáčanie sa alebo malá zmena orbity, tak vám úplne stačia. Mm-hmm. Ďalšia zaujímavá oblasť bolo modelovanie tvarov telies pre vstup do atmosféry. Dobre som to pochopil vtedy? Áno. Áno, takže samozrejme, keď chceme objavovať vesmír, tak sa musíme vždy
nejakým spôsobom vrátiť. Ideálne čo najbezpečnejšie, hlavne ak sú ľudia vnútri. Inak to začne byť dosť veľký problém. Takže my sme sa vlastne pozerali, to bolo vlastne v rámci, ja som robila taký honors program, najvyšší program počas magisterského štúdia. A my sa vlastne vyvíjali sme kód, ktorý môžeme optimalizovať tvary tých zostupových vozidiel podľa toho, aké máme limity na zahrievanie napríklad, alebo aké máme limity na dosah toho vozidla, ktorý musí prejsť, alebo možno nejaký čas konkrétnej časti atmosféry. Takže vlastne efektívny kód na to, aby sme toto všetko mohli optimalizovať a výjsť s optimálnym tvarom toho vozidla. Mhm. No znie to naozaj, že veľmi zaujímavo. Naozaj tie zahraničné univerzity ponúkajú takéto možnosti, že naozaj ten človek má možnosť takmer robiť praktické veci, čo sa týka treba z vesmírnej techniky? Áno, toto je jedna z dôvodov, prečo som tiež som chcela ísť, lebo napríklad hneď vedľa Delftu je Leiden, kde je to technické centrum Európskej vesmírnej agentúry. A ja som tam tiež bola na stáži na pol roka počas bakalára a naozaj sa snažia tých študentov zapojiť do toho celého procesu. A potom aj počas magisterského stáže tak rovno nás hodili do veľmi prepadli do toho Göttingenu v tom Nemecku a sme tam vlastne už optimalizovali tieto veci. Ale je to super, lebo človek sa naučí zodpovednosť, pretože zrazu pracuje so systémami, ktoré stojí tisícky, 100 tisíc eur, veľakrát aj milión eur. Zrazu sa musíte pozrieť na to, čo sa naučili kriticky, či to naozaj stačí, či to nestačí. A treba naozaj na všetkým úplne inak rozmýšľať, než keď máte len nejaký projekt v škole, z ktorého vlastne možno nakoniec nič nebude. Mm-hmm. Takže je to podľa mňa aj taká dosť dobrá skúška do života. Len vy to hovoríte s úsmevom, značením, radosne, ale to musí byť aj náročné celkom. Akože oni vám síce dajú možnosti, ale zrejme majú aj také dosť veľké nároky. Na tých študentov, myslím. Definitívne. A to teraz trocha cítime počas doktorandského štúdia. Vlastne vyrábame software pre Európsku vesmírnu agentúru na predpoveď vesmírneho počasia, takže modelujeme rôzne erupcie a iné fenomény na Slnku. A jasne, že nás to robí, väčšina sme doktorandi, ale tie deadliny, čo máme, tie postupy, ktoré musíme dodržiavať, tak sú vlastne korigované, kontrolované tou Európskou vesmírnou agentúrou. Takže tam si je trocha. Stále sa niektoré veci učíme, dajme tomu. A niekedy tam naozaj je dosť veľa tlaku na to, aby to veľmi dobre fungovalo. Pretože nám to funguje v počítači, tak mi to pošleme, lenže samozrejme v niektorých prípadoch to nefunguje úplne perfektne, takže sa to tiež ďalej veľa učíme. Ale tak to je celý ten proces. Akože oni si tiež uvedomujú, že pracujú s doktorandskými študentami a že veľa z nás sme v tom sektore iba zo pár rokov a na ďalšej strane vedia, že máme kapacitu to reálne spraviť, takže potrebuje tam byť nejaký level tej kontroly z ich strany samozrejme, ale ten produkt eventuálne už tam jedna časť je a druhá tam bude čoskoro. To ste naznačili už teraz, že teda zaoberáte sa modelovaním procesov, ktoré súvisia s vesmírnym počasím a tým motorom toho vesmírneho počasia je naše Slnko. To je projekt Kokonat, ktorému sa teraz venujete. Kokonát je kokosový orech, nie? Áno, my sme nevedeli, ako to pomenovať. Myslím, že tam musí byť to slovo korona, čo je vlastne slnečná atmosféra. Áno, je to aj ten vírus, lebo to vyzerá podobne, ale my tak voláme slnečnú atmosféru. A mali sme demokratické hlasovanie v týme a boli tam rôzne možnosti ako scam, scream a tak ďalej. A nakoniec sa našem rozhodlo, že by to malo byť akože relatívne politicky vhodné, tak sme takto vyšiel z toho kokonat. A vlastne, čo sa snažíme robiť, je to, že my na Slnku vidíme, my nedokážeme veľakrát presne vidieť, čo sa deje okolo Slnka, ale vidíme ten povrch toho Slnka, vidíme magnetické pole na tom Slnku, to vieme dosť veľa merať v každom bode dňa z vesmíru väčšinou teda. No a podľa toho magnetického pola my to vlastne vieme vložiť do tej našej simulácie, potom urobíme nejaké asumpcie, nejaké predpoklady no. A snažíme sa, ale samozrejme tam leží celý ten vývojový proces v tých predpokladoch a snažíme sa predvídať, že čo k nám z toho Slnka potom príde. Pokiaľ vidíme napríklad, že tam je koronálna diera alebo že tam môže z toho vzniknúť naozaj prúd z veľmi rýchleho slnečného vetru, alebo vidíme priamo erupciu, tak sa tam vlastne môžeme tiež vložiť do toho našeho kódu a potom vieme sa pozerať, že ako sa to bude vyvíjať cez slnečnú sústavu a že či to jednak zasiahne Zem a druhak, ak to naozaj zasiahne Zem, do akej miery nám to môže uškodiť. Či to môže, lebo to samozrejme, ak to má magnetické pole, ak sú to nabité častice,
tak nám to môže uškodiť, môže nám vypadnúť elektrina, môže sa nám pokaziť telekomunikačné zariadenia a tak ďalej. Takže sa snažíme predvídať ten efekt toho na našu spoločnosť a tiež na satelity samozrejme. Mm. Stalo sa už niečo také, že Slnko nám urobilo takúto paseku na Zemi? Oj, veľakrát. No. Akože, odkedy máme takúto digitálnu éru, tak toho nebolo tak veľa, vďaka Bohu. V 89. ja si nepamätám, už nebola na svete. Ja si to pamätám. A, ale v Quebecu, v Kanade, vypadol prúd na 8-9 hodín kvôli geomagnetickej búrke. Viackrát sa stalo počas poslednej dekády alebo dvok, že museli lietadlá uzemniť, pretože radary im dávali rôzne chybné hlásenia, hlavne v krajinách ako napríklad Švédsko. A v 2012 sa nám taká naozaj veľká vesmírna búrka vyhla, vďaka Bohu, ale vypočítali experti, že keby nás takáto búrka zasiahne, tak máme škody vo výške 3-4 miliard eur a asi by to trvalo až 10 rokov, kým by sa znova bola schopná dať spoločnosť dokopy. Pretože v istom bode, keď už je ten prúd veľmi silný, tak sa vám nabijú železnice, tak sa vám poškodia káble, pretože aj to sú vlastne dlhé vodiče, hej. Lietadla nemôžu jazdiť. Ak satelity, GPS... Presne, satelity si to zrejme odskáču ako prvé, predpokladám. Lebo tie sú prvé na rade. Áno, pretože tam nemajú tam ani tú ochranu tej atmosféry a pokiaľ sú ešte ďalej, tak ani nejakej tej magnetickej sféry tej Zeme. Takže oni sa vám, ak sa vám nabije satelit, tak to nemáte ako uzemniť, nemáme obrovské káble do vesmíru, takže satelit si rapidný a väčšinou sa vám pokazí. Takže je tam strašne veľa rôznych efektov a je možné v takejto veľkej burke, že by všetky navigačné systémy proste zlyhali. A to si viete predstaviť. A s tým aj samozrejme internety, satelitné dáta a tak ďalej a aj káble. Čiže mohol by to byť veľký problém. Pokiaľ viem, ľudstvo to zažilo, tuším, aj v 19. storočí, vtedy samozrejme neboli satelity ani nič podobné, ale to bolo niekedy v polovici 19. storočia bola takáto veľká slnečná búrka, vtedy horeli telegrafné vedenia, ak sa nemýlim. Áno, jednak horeli a druhák na nižších šírkach, tak si všimli, že ich nemuseli mať ani zapnuté a stále dokážete z nich komunikovať, pretože vo vzduchu bol taký silný elektrický prúd. Ale za to bola polárna žiara bola, tuším, až blízko pri rovníku, niekde, v Južnej Európe. Aj v Los Angeles dokonca videli polárnu žiaru. To bolo veľmi pekné, ale... Čiže vy sa zaoberáte teraz momentálne simuláciou týchto procesov v slnečnej atmosfére, v slnečnej koróne. Všimol som si, že ste publikovali niekoľko vedeckých prác práve na túto tému a platí to aj momentálne teraz, že ešte stále je ten kokonát hlavným predmetom vášho záujmu? Áno, ja som mala pôvodne robiť aj iné veci počas doktorandského štúdiu, aj sme niektoré robili, ale teraz jednak... Ten dopyt po tomto softveri je dosť veľký, pretože reálne máme, teraz sa Slnko vlastne približuje maximum svojej aktivity. Veľakrát vidíme jednak polárne žiary, jednak veľmi silné erupcie z toho Slnka. Takže naozaj je teraz dosť veľký dopyt, aby takéto systém fungoval. Takže sa to snažíme čo najrychlejšie vyvinúť. A už samozrejme nejaká časť toho je v operačnom štádiu, že to už aj sa reálne používa, ale jasné, že tam sú stále chyby, sú tam neistoty, takže sa na tom pracujeme ďalej, aby to čo najskôr bolo v čo najlepšom stave. Takže to je trocha, a to sa mi tiež akože páči na tomto, že vidno, že tú prácu, ktorú vyvíjam, tak nikto používa a že ju treba. A asi by teraz nedávalo zmysel, aj keď mám nejaké iné záujmy vedecké, pracovať na nich naplno, keď viem, že toto naozaj treba a ideálne to dorobiť čím najskôr. No, len simulovať procesy v takom zložitom systéme, ako je slnečná atmosféra, to chce veľký výpočtový výkon. Máte k dispozícii nejaký superpočítač, niečo také? Flámsko, to je severná časť Belgická, tak oni majú vlastný to sa volá, že HPC, akože vysokorýchlostný počítač plus minus. No a oni nám dávajú prístup vždycky. Takže my si vždycky napíšeme projekt a potom nám na 8 mesiacov dajú prístup. A to je veľmi dôležité, pretože jasne, že to môžeme sme aj platiť, ale to je dosť drahé na takýchto systémoch počítať a tie granty, ktoré väčšinou máme na našu skupinu, čo je zo pár ľudí na 8 mesiacov, tak je plus minus nejakého pol milióna eur len na výpočtovú pamäť. Mm-hmm. Takže to sú dosť veľké peniaze a potom samozrejme aj pre nás to je zodpovednosť, že nechceme to premrhať a
si to simuláciu pozrieme dvakrát, či sme to dobre zadali predtým, než to spustíme, pretože každá tá simulácia je zo pár tisíc až 10 000 eur. Takže je dobré no to nad tým porozmýšľať. Zakraj, meraj a raz spínaj. Presne tak. Ja sa vrátim teraz späť na zem a možno aj trošku do minulosti. V jednom rozhovore ste povedali, že už na škole vás fascinovali fúzne reaktory, respektíve jadrová fúzia. Ešte stále to platí? Toto tiež súvisí so slnkom do istej miery, ale predsa len. Áno, áno, myslím si, že každý, kto sa venuje fyzike, hlavne astrofyzike a je si vedomý energetickej krízy a tak, takýchto vecí, tak ho to do istej miery fascinuje. Samozrejme, je to veľmi ťažké, sa snažíme vlastne vytvoriť slnko na Zemi, ale tým, že nemáme taký tlak, ako je v centre slnka, tak tie teploty týchto fúznych reaktorov musia byť, sú o mnoho vyššie, tam hovoríme o 100 miliónoch stupňov, to sa nedá ani predstaviť. Čiže neskutočný, neskutočný vysoký, vysokoteplotný plyn. Do istej miery, ak teraz spolupracujeme s tou komunitou, ktorá na týchto projektoch pracuje, pretože oni tým, že zatiaľ akože postupujeme ďalej s tým fúznymi reaktormi, ale možno nie tak rýchlo, ako by sme chceli, ale ako dôsledok toho vyvinuli strašne veľa výborných nástrojov na analýzu tej plazmy v tých reaktoroch. Takže my vlastne teraz dokonca aj používame niektoré ich nástroje na to, aby sme lepšie simulovali tú korunu toho slnka. Mm-hmm. No veď, lebo aj mňa osobne fascinujú fúzne reaktory, lebo ak sa to raz podarí spustiť tú jadrovú fúziu a udržať ju, tak má ľudstvo asi po energetických problémoch akože definitívne, len ten výskum trvá už desiatky rokov, to už je hádam 50-60 rokov a stále sa nič, nedarí sa. A každých 10 rokov povedia, že ešte 10 rokov, ale už len 10 rokov, ale tam sú také strašné problémy a ja sa im nedivím, akože momentálne najväčší problém je to, že tá plazma je relatívne stabilná, ale vždy sa stane kvôli rôznym nestabilitám, že nejaké z tých častíc uniknú a nabúrajú do tej steny toho fúzneho reaktoru. A zatiaľ nemáme materiál, ktoré by mi nevadilo, keď do neho vrazí 100 miliónov stupňová plazma. Treba to stále chladiť samozrejme, ale do istej miery tie steny dosť trpia, takže už to stávajú. A uvidíme ten ITER v tom Francúzsku. Ja dúfam, že sa im to reálne podarí spustiť v roku 2030-40, potom by tie prvé prototypy mohli fungovať do 2060-70 a potom možno by bola nejaká sériová výroba a všetko pôjde podľa plánu. Počkajte, 70 ste hovorili? 2070? 2070. No. Akože ono trošky nebude ďalších, ja si nemyslím úprimne, že do ďalších 100 rokov budeme mať onaký po Európe. Ale pokiaľ ten výskum pôjde podľa plánu a nebudú nejaké veľké problémy, tak by som povedala, že možno do 200 rokov by to mohlo fungovať. No to je také dosť depresívne, neviem, či neopustíme túto oblasť, lebo toho sa teda ja osobne nedožijem. Ale tak uvidíme, no, pokroky sa robia neustále, možno, že raz naozaj niekto príde s nejakým prelomovým objavom alebo nejakým prelomovým riešením. Veď koniec koncov existuje súkromné firmy, ktoré sa dušujú, že už majú na dosah spustenie tej jadrovej a udržanie tej jadrovej fúzie. Mm-hmm. Akože ono, podľa mňa aj ten európsky projekt, pokiaľ ukážu, že to funguje do 10-20 rokov a vylepší ten prototyp tak, aby to bolo sériovo produkovateľné do 30 rokov, tak naozaj do tých 100 rokov to môžeme vidieť sériovo po celej Zemi, že to bude produkované, len to veľmi dlho trvá. Ale samozrejme, keď to už v nejakom bode začne byť produkovateľne na veľkej škále, že sa na to nemôžeme čo spoliehať, tak už budeme mať o jeden problém menej na Zemi. Aspoň teda dúfajme. Len treba vydržať dovtedy. Vrátim sa opäť k tomu vesmírnemu programu. Viem, že ste sa podielali na projekte MEST, CST? To bol projekt Európskej vesmírnej agentúry? Alebo prevez Európsku vesmírnu agentúru? Je to financované aj ESO, je to financované aj Američanmi. Vlastne to je kvázi taký, máme konzorcium rôznych výskumných skupín po Európe, ktoré sa tomu venujú. A čo tam vlastne ide, je to, že keď idete do tej atmosféry z vesmíru, tak samozrejme tam je obrovské zahrievanie kvôli treniu, kvôli žiareniu a tak ďalej. No a nápad je, že keď už máme teda okolo seba ten plyn v tej atmosfére, on je nabitý, lebo je vysokoteplotný, takže toto vlastne ten vzduch rozpadne na drobné. A keďže má ten náboj, tak vlastne môžete dosiahnuť to, že sa ten vzduch bude správať podľa toho, aké magnetické pole na neho vyviniete. To nie je s normálnym vzduchom, ale s nabitým vzduchom pri týchto teplotách áno. Takže vlastne ide o to, že by sme
položili magnet, elektromagnet do nosu návratovej kapsule, či už to je Space Shuttle, či už to je čokoľvek raketa. A vlastne tým elektromagnetom by sme mohli ten vzduch trocha odstrčiť preč od toho nosu, aby tam vlastne došlo k znižovaniu toho zahrievania. To je jedna aplikácia. Vlastne by potom sme mali nižšie teploty a bolo by to bezpečnejšie. A druhá aplikácia, keď už máme vlastne takýto nástroj, to okolie toho návratového modu tak dobre simulovať, tak zatiaľ, čo je to veľký problém, keď ideme cez tú atmosféru, tak tento vysokorýchlostný nabitý plyn pohľcuje rádiožiarenie, takže nedokážeme moc dobre komunikovať do zemou. Ale keď už my presne vieme, že aký typ tej plazmy máme kde, tak by sme mohli meniť, dynamicky meniť frekvenciu toho, tej našej antény podľa toho, aká plazma je okolo nás, na akej vlnovej dĺžke pohľcuje, a takto vlastne neprísť o to spojenie s tou zemou, takže vlastne by návrat do atmosféry bol dosť bezpečnejšie z toho hľadiska. Mm-hmm. No ale aspoň, že to také napínavé, že vstúpilo do atmosféry, odmlčí sa teraz pár desiatok sekúnd, si všetci obrízajú nechty, že či sa objaví potom niekde na kamerách a či sa znovu ozvú tí kozmonauti. Akože pre filmy to je ideálne, ale pre tých astronautov asi nie úplne. Takže uvidíme. Akože teraz v tomto bode už je návrh spravený a behom ďalších 2 rokov by jednak mali byť testy vo veterných tuneloch a jednak by mal byť reálne aj len do vesmíru o nejaké 2-3 roky a zistiť, či to teda plus minus funguje alebo nie, aspoň nejaký prototyp. Takže. Čiže mohli by astronauti komunikovať počas celého zostupu na Zem, aj keď tam okolo horí ten vzduch, by mohli naďalej komunikovať so Zemou? Ideálne to je ten plán. Uvidíme. Necháme sa prekvapiť. No, ja som si ešte vypísal zo pár zaujímavých vecí. Ja som našiel váš profil na európskej stránke Knowledge for Policy, to je po slovensky znalosť pre politiku, treba sa to dá preložiť. Boli si súčasťou EU Women for Future a ak som dobre pochopil, tak v roku 2020 ste dokonca dostali štipendium Amelie Earhart. Čiže vy sa angažujete na takejto európskej úrovni? Ono treba podľa mňa do istej miery. EU Women for Future to nebolo, že som sa tam prihlásila, oni si vyberali ľudí, ktorí chceli nejakým spôsobom, nás potom zabrali do Štrasburgu, kde sme sa mohli rozprávať medzi sebou a jednak aj s politikmi a možno vysvetľovať, kde je problém. Toto bolo v rámci Dňa žien. Veľakrát vidíme, že v tej akadémii naozaj ten percent tých žien je dole, keď idete na vyššie levely, tak sa snažili jednak zistiť, že aké sú podmienky v Európe pre mladých výskumníkov a že možno v akom rozmere tieto podmienky to sťažujú ženským výskumníčkam pokračovať ďalej v tej kariére a čo sa dá vlastne zlepšiť. Mm-hmm. A ja si myslím, akože tie podmienky práce v akadémii nie sú ideálne po celej Európe, takže pokiaľ dokážem nejakým spôsobom do tej diskusie prispieť a ukázať nejaké tie problémy a možno niekoho o niečom presvedčiť, tak som veľmi rada. Mm. No napriek tomu, že ste v zahraničí už v podstate od konca strednej školy, stále sa angažujete aj na Slovensku. Ako? Snažím sa, samozrejme, vďaka slovenským organizáciám ako AMAVET a ten astronomický klub a takto, tak som tam, kde som. Takže sa dosť snažím jednak zapájať do týchto súťaží ako kvázi poradca, keď detská potom môže tu na zahraničné súťaže, tak pomôcť im s tými projektami, ako vlastne prezentovať ten projekt. Veľakrát mám aj študentov, ktorí chcú robiť buď vesmír, alebo nejaké to inžinierstvo a my sa mi napíšu, alebo sa nejak spojíme cez nejaký mentoringový program a im vlastne pomáham jednak vybrať si, že možno čo chcú robiť, jednak sa pozrieť na to, že ako sa na takú nejakú lepšiu univerzitu dostať a ako sa potom učiť, aby sa tam človek udržal. Niekedy len motivačne so stredoškolákmi robím prednášky na školách, ak sa dá o vesmíre, o inžinierstvo, o čomkoľvek, záleží od vekovej skupiny, takže ako mňa to jednak dosť naplňa, lebo keď už človek pracuje, a to sa poznáte, niekedy demotivácia, niekedy ste unavení, ale potom stretnete nadšené dieťa, ktoré sa pozerá na tie obrázky čiernych dier a myslí si, že máte najviac cool prácu na svete a samozrejme ja môžem nejak pomôcť im a tiež z toho niečo mám, takže to je super, taký typ aktivít. Vy ste boli aj v komisii Misia Mars sa to volalo? Alebo volá sa to stále? Misia Mars, to vlastne? Čo to je? To je súťaž pre decka, kde vlastne oni môžu navrhnúť experimenty, ktoré potom budú sa budú sprevádzkovať na simulovaných misiách na Mars. To je vlastne každý rok, to slovenské elektrárne organizujú a tam vlastne pomáham vybrať z tých
projektov, ktoré nám deti pošlú, tak sa snažíme vybrať také tie, ktoré pôjdu do toho finále, a potom sú tam prezentácie. My tiež máme ešte jednu súťaž, Expedícia Mars, čo robíme s Čechmi, kde reálne jednak sú nejaké výberové kola s nejakými psychologickými testami, ale potom tam je aj to samotné finále, kde zoberieme posádku 5-6 detí, stredoškolákov, hej, a reálne idú cez ten simulovaný let na Mars, takže zavrieme ich do kapsule, kamery, musia sú tam rôzne simulácie poruch počítačových systémov, ktoré musia riešiť, musia cvičiť, musia robiť experimenty. Je to taká dosť psychologická výzva, ale myslím, že to je strašne super a treba takéto veci robiť, lebo toto je podľa mňa jedna vec, ktorú na západe ešte nevidím. My na Slovensku a v Česku fakt máme komunitu jednak mladých ľudí, ktorí majú radi fyziku, matematiku, počítačové vedy na takýchto rôznych súťažiach. Dosť tam držia aj ľudia, čo to robili a potom odišli a stále sa snažia zapájať nejakým spôsobom. Toto napríklad v Belgicku, v Holandsku až tak do takej miery nevidím, že sa takto zapájajú cez neziskovky. Takže to si podľa mňa musíme udržať, lebo je to super. Aj včera som mala hovor večer. Jeden český študent sa dostal na TU Delft, kde som študovala aj ja. Tak hneď, našiel som vás, že to, keď tam študovali a viete mi poradiť a mám nervy z toho a stiahujem sa o 3 dní. Je to super, že máme takú komunitu, že sa vieme navzájom nájsť a pomôcť. To je výborné, to je naozaj, že v tomto smere môžeme pochváliť sami seba ako Slovensko. A ešte ale ja som vás našiel na takej zaujímavej stránke, informácie o vás, stránka sa volá LEAF, L-A-F. O čo tam ide? To je tiež celkom zaujímavá aktivita. Ja som pre nich robila kvázi mentoring. Teraz to už nie je až tak aktívne, ale asi 2-3 roky po sebe som vlastne dostala tiež študenta, ktorý bol na strednej škole a budeš, kým nevedel úplne, že čo chce robiť, alebo už vedel, čo chce robiť a že ako sa tam dostať. Takže som vlastne mentorovala študentov 2 alebo 3 roky. A od toho procesu, že cez nejaké súťaže na strednej škole, maturitu, po to, že reálne začnú na tej vysokej škole študovať. Takže taká to dosť dôležitá prechodná perióda v živote mladých ľudí. A je to super, lebo s veľa s týmito ľuďmi som doteraz v kontakte aj po rokoch a okej, už to nie je tá dynamika toho, že ja som nejaký učiteľ a tebe niečo hovorím, ako robiť. Už je to skôr o tom, že sme kamaráti a preto sa pozerám, že kam sa dostanú. Mm. Z týchto vašich doterajších skúseností možno by ste aj vedeli povedať, majú decka o toto záujem, o takéto veci? Vedu vo všeobecnosti, nehovorím, že o fyziku, veda vo všeobecnosti. Určite áno. Ako, ja si myslím, že teraz aj vďaka tým neziskovkám na Slovensku a tak ďalej, aj vďaka prístupu k dokumentárnym seriálom, tak to naozaj fascinuje. To je jedna vec, ktorú vidím, aj keď idem, keď aj online prednášam, aj na škole, všade po Slovensku, tak deti, hlavne keď začnem hovoriť možno o zakrivení času, priestoru, čiernych dier a takto, tak ich to naozaj fascinuje. A potom asi to naozaj je tá výzva, aby to v tej škole o tom neprišli, o to nadšenie pre tieto veci, aby tá fyzika, možno chémia, tieto prírodné vedy, aby boli učené tak, že tam budú tie pokusy, že tam budú tie vysvetlenia, tie aplikácie, aby naozaj tie študenti videli. Jednak, že ako sa to dá využiť, že aké to je strašne super. A druhá, že to oni sami vedia spraviť. Že niekým to je vysvetlené tak, že to nie je nejaká mágia matematiky, ale tak ako sa učíme angličtinu, tak sa naučiť ten jazyk tej matematiky a ukázať, že to vôbec nie je ťažké a každý to môže robiť, pokiaľ sa naučí tú matematiku za tým. Na záver sa vás ešte spýtam dve veci. Najprv vaše plány do najbližšej alebo možno aj vzdialenejšej budúcnosti. Že kam to ešte chcete potiahnuť a čo dosiahnuť? Končím o rok, takže ešte mám trocha času sa rozhodnúť, ale ja chcem robiť výskum, to mi je úplne jasné. A či ten výskum bude v akadémii alebo pre nejaké vládne organizácie alebo neziskovky alebo pre súkromný sektor, tak to ešte neviem. Veľmi ma baví ten tak vesmierne technológie, vysokorýchlostný plyn a tak ďalej, ale myslím si, že ešte uvidím, lebo akože páči sa mi akadémia, baví ma aj učiť celkom, lebo musím učiť bakalárov, ale tiež tie akadémie nie sú vždy najideálnejšie podmienky na prácu, takže sa to sa ešte musím rozhodnúť. Ale hlavne chcem, akože čokoľvek, čo to už bude, tak nech to je niečo takéto spojené s tým vesmírom a nech to hlavne nejakým spôsobom môže pomôcť spoločnosti z mojho hľadiska. Aby sme vysvetlili tou akadémiou, myslíte akademický sektor, akože univerzita a tak ďalej, tak aby bolo jasné, že o čom hovoríme. No a teraz tá posledná otázka, sen. Váš sen. Čo by ste chceli, keby bola taká možnosť? To akože keby, že si tak môžem dať čokoľvek, tak asi by to bolo objavenie nejakého princípu, nejakej teórie, ktorá by nám veľmi pomohla
riešiť veci vo fyzike, ktorým stále nerozumieme. Či už to je, napríklad my stále nechápeme veci, ako prečo je tá slnečná atmosféra tak teplá. Povrch slnka má 5000 stupňov a zrazu tá korona, tá atmosféra má 1 000 000, 3 000 000, to sú veci, ktorým stále nerozumieme. A samozrejme nám to veľmi sťažuje potom to modelovanie toho celého. Ale takto celkovo v rôznych týchto domenách máme strašne veľa otvorených otázok, tak keby sa nám podarí aspoň, nenutne ani zodpovedať, ale aspoň doviesť možno nejak ten môj sektor k tomu, aby sa to dalo zodpovedať, tak by som bola veľmi rada. Myslím, že priestor a čas na to je a možnosti očividne tiež. Tak vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor a budeme držať palce, aby sa nielen tá budúcnosť, ale aj ten sen alebo tie sny raz naplnili. Potom sa porozprávame znova. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, ďakujem veľmi pekne.